Trebalo sa nísimo vlády priznati. Još što ti usne umorne, sve što kažeš znam da nije. Još što ti su uvek cipale, na polju znam da kišali. Daj si to vedľa tváričky tú hviezdičku? Daj si vedľa tváričky hviezdičku. Čo? Vedľa tváričky hviezdičku. Uvidí svieti na tvár, no? Na druhú stranu. Pod nos. Na čelo si dá. Prečo to nosíme tie kloče a hore, tak nevytrhlo. Mami, olivy? Nemala by som sa už oholiť? Nie, ešte je to dobre? Tak fajn. No dobre. Počkaj, pozriem sa. Natočím. Nie tak blízka, to nezobere. To je, keď sa podíš do zadu. To je rozmazané. To sa ponorí. No jasné. Tak ono má tých hladkové. Ďakujem, Bratislave. Stačí, aby sa zmyslíš ostatné veci, vieš? A kde sa ja vypína? Týmto červeným. Že veľmi dobre Tu? zakorí. No. Máme, že v sobotu pôjdeme domov. Áno. Ahoj, babina. Prečo, neviem ti pofúkať? Chcem niečo odfotiť. Odfotiť. Za chvíľočku odfotíme, dobre? Co má natáčať? Úplný opak proste toho. No, a čo to je? To je stúj, podľa mňa to má nejaký 23 iba tá voda. Ale ako, není moc toto. Ale ako dá sa, že pláva, pretože majú stále nos. Tak my sme mali nič, ona nezaplačí. On je celý šťastnovaný, upotený, to sme celý blažený, že ho neposúdi. Iba Vaňa sa mu nelúbi. No. Áno, jasné, aj prezliekárnik, no jasné. Toto je veľmi dobre vybalené, no, vybalené pláž. Trošku pláž odfoťte stromy a To som tam. už bral. Už celé pláže sú fajn. Vidíš sa? Počkaj. Hej, tento táčino. Koho ešte aj tatino tam je? Mami. Zoberste sa to mamina. Á, všetci sme tam pozreli. Je mamina. No tak bližšie to daj. Aj toto je sranda. A nie, veď mi je vidno aj. No, stop.